Kto nebol v sobotu na futbale, mohol ľutovať. Zemplínčania sa doma stretli so skvelým celkom zo Žiliny. A veru sa domáci do súpera pustili ako osy a bez rešpektu sa snažili podať dobrý výkon. To sa im vyplatilo. V prvej 15 minútovke skóroval Marcin. Dobré šance si vypracoval aj Kanu. Žilina ešte stihla do prestávky vyrovnať. O ďalšiu peknú akciu s gólovým záverom sa postaral nigérijský útočník v drese Zemplína Wisdom Kanu, ktorý v 48. minúte loptu prehodil cez Žilinčana Misloviča a nahral najistý gól Brianovi Peňovi. Potom ešte opäť skóroval Marcin na 3-1 a súper zo severu už dvojgólový rozdiel len znížil. Myslím si, že sme neměli dobrý vstup do ani jednoho spoločasu, nicméně v tom prvním poločase jsme se dokázali brzo vrátit do hry. Myslím si, že jsme tam měli potom velice dobré příležitosti k tomu, aby jsme ten zápas i otočili. Nicméně se nám to nepodařilo, ale musím opravdu vyzvihnout i pressing. Pressing Michalovec, jedna ze šancí nám vyšla, dali jsme na 3-2, do toho zápasu jsme se trošku dostali a vypadalo to, že s tím prostě dokážeme něco udělat. Ale během toho jsme ještě tam přežili jedno břevno, takže myslím si, že Michalovce měli k tomu vítězství dneska jako celkově blíž a skvěle se na nás připravili a myslím si, že vyhráli. S výkonom svojich futbalistov bol michalovský tréner právom spokojný. Zhodnotil nielen tento zápas, ale aj tie za ostatné dva mesiace a pochválil i súpera, ktorý Zemplín k dobrému výkonu potlačil. Zápas celkovo plne vynikajúci, výborné tempo, naozaj hore dole jazda. My sme chceli hrať aktívne, pressingovo, agresívne, čo sa nám aj darilo, dá sa povedať, počas veľkej časti zápasu, z toho nám potom vychádzali super akcie a ja naozaj dneska môžem povedať, že som pyšný na to, na naše mužstvo a že podarili sme jeden fantastický výkon. To mužstvo za posledné dva mesiace funguje fantasticky. Sme odohrali výborné zápasy aj iné a domáce zápasy sme ukončili výborným zápasom. Aj vďaka samozrejme Žiline, lebo ten zápas mal aj vďaka nim výborné tempo a výbornú kvalitu. Duel so Žilinou bol posledným tohtoročným domácim. Pred zimnou prestávkou sa ešte 24. novembra stretnú Zemplínčania so silným celkom FC Spartak Trnava.